Takže vítajte, dnes sa pustíme do niečoho naozaj fascinujúceho. V podstate sa staneme takými textovými archeológmi. Ideme sa prehrábať stáročiami a pokúsime sa odhaliť, čo vlastne Buddha pôvodne učil, čo sa časom stratilo alebo možno zmenilo. Poďme rovno na to. A toto je, povedal by som, tá úplne kľúčová otázka. Predstavme si to takto. Máme mapu k pokladu. Starú 2500 rokov. Ale počas tých storočí ju niekto neustále prekresloval. Pridal nové cesty, niektoré staré zmazal, dopíšal tam nejaké varovania, ktoré tam pôvodne vôbec neboli. Otázka je, našli by sme ten poklad? Lebo je dosť možné, že presne toto sa stalo s Budhovým učením. A viete, čo je na tom najzaujímavejšie? Moderné bádanie ukazuje, že medzi tým, čo naozaj učil historický Buddha, a tým, čo sa neskôr stalo, no povedzme takouto oficiálnou verziou, napríklad v škole Theravada, sú obrovské rozdiely. A teraz pozor, nebavíme sa o nejakých drobnostiach, tu ide o samotné jadro praxe. To vlastne znamená, že mnohí ľudia dnes možno kráčajú po úplne inej ceste, než akú Buddha kedysi vytýčil. A ako sa k tomu originálu teda dostať? No, našou mapou, našimi archeologickými nástrojmi sú takzvané rané buddhistické texty, skrátené EBT. Sú to tie úplne najstaršie spisy, ktoré máme. Dôležité je, že vznikli ešte predtým, než sa celá tá komunita rozpadla na rôzne školy, ktoré si začali konkurovať. Takže toto je to spoločné dedičstvo, naozaj to najbližšie, k čomu sa vieme dostať a chceme pochopiť tú pôvodnú darmu. A teraz sa pozrime na túto časovú os, pretože tá nám ukáže niečo, no priam šokujúce. Tá obrovská časová priepasť. Takže Buddha žil v 5. storočí pred Kristom. Ale kniha, ktorá je dnes akousi Bibliou pre veľkú časť teravádového buddhizmu, tá slávna Visuddhimagga, tá bola napísaná až o 1000 rokov neskôr. Predstavte si, že by sme sa o učení Ježiša dozvedali z textu, ktorý niekto spísal v stredoveku. Viete si predstaviť, čo všetko sa za 1000 rokov mohlo zmeniť? No a presne v tejto 1000-ročnej medzere sa udialo niečo naozaj zásadné. Poďme sa pozrieť na prvý veľký objav. Týka sa to úplného srdca celej praxe, meditácie. V jazyku Páli sa tomu hovorí džhána. A tu je to čierne na bielom. Dva úplne odlišné modely. Na jednej strane máme tie rané texty, tam je džhána stav, bdelosti, radosti, ktorý doslova cítite v celom tele. A čo je dôležité, myšlienky tam stále môžu byť. Je to niečo dostupné a potom strh o 1000 rokov neskôr a Visuddhimagga ju definuje ako hlboký trans. Vedomie tela sa stráca, všetky myšlienky sú potlačené, je to opísané ako niečo extrémne ťažké, takmer nedosiahnuteľné. A toto nebola len nejaká akademická debata. Toto úplne zmenilo to, ako milióny ľudí pristupovali k meditácii. A aký bol výsledok? No, presne to, čo by sme čakali. Táto kľúčová prax sa zrazu stala pre bežného človeka prakticky nedosiahnuteľná. Bola to hra pre expertov. A presne preto, viete, neskorší učenci museli vymyslieť rôzne náhradné koncepty, napríklad niečo ako prístupové sústredenie, len aby ľuďom vôbec mohli niečo ponúknuť. Háčik je v tom, že tieto nové nápady v tých pôvodných textoch jednoducho nenájdete. Lenže tá zmena v meditácii to nebolo všetko. Poďme vykopať ďalší artefakt, ktorého význam sa totálne posunul. A je to pojem, ktorý dnes pozná asi každý. Všímavosť. Alebo v Páli sati. A uvidíme, že to, čo si pod tým predstavujeme dnes, je často na míle vzdialené od toho, čo to znamenalo pôvodne. Takže začnime od koreňa slova. Sati totiž pochádza zo slova, ktoré znamená pamätať si. To je zaujímavé, že? Lebo v tých pôvodných textoch to vôbec nie je o nejakom pasívnom pozorovaní. Práve naopak, je to aktívny strážca mysle. Predstavme si to ako takého bodyguarda. Sati si pamätá učenie, toto je dobré, toto je zlé, a aktívne zasahuje. Bráni mysel pred, povedzme, hnevom alebo chamtivosťou. A toto porovnanie to ukazuje úplne dokonale. Tá pôvodná sati je ako taký ostražitý záhradník, vidí burinu a aktívne ju vytrháva. Ale moderná všímavosť, ako sa často učí, to holé pozorovanie, to je skôr ako taký pasívny turista v tej záhrade. Len sa pozerá, čo tam rastie, či už sú to kvety alebo burina, ale nezasahuje. A to je, myslím, obrovský, priam fundamentálny rozdiel v prístupe. Dobre, teraz sa dostávame k téme, ktorá je možno trochu citlivá, ale je absolútne kľúčová. Všetko totiž nasvedčuje tomu, že tá úplne prvá buddhistická komunita bola omnoho rovnostárskejšia, než si dnes myslíme. A týka sa to hlavne, ako asi tušíte, postavenia žien.
Takže tá neskoršia, tradičná verzia príbehu hovorí, že Buddha súhlasil so založením rádu mníšok, ale len pod jednou podmienkou. Museli prijať 8 tzv. Ťažkých pravidiel, ktoré ich v podstate natrvalo podriadili mníchom. Aby sme si to vedeli predstaviť, jedno z pravidiel hovorí, že aj storočná skúsená mníška sa musí pokloniť mníchovi, ktorý bol vysvetený len včera. Lenže, a teraz prichádza ten zvrat, keď sa textoví detektívy pozreli na tieto pravidla pod mikroskopom, zistili niečo zaujímavé. Sú takmer s istotou neskorším dodatkom. Proste tam nepasujú. Sú v rozpore s inými pravidlami a zdá sa, že skôr odrážajú tú patriarchálnu spoločnosť neskoršej Indie, nie Budhov pôvodný úmysel. A prečo si to myslíme? No, lebo tie úplne najstaršie texty hovoria jasnou rečou. Ženy sú absolútne schopné dosiahnuť plné osvietenie, presne takisto ako muži. A teraz pripravte sa. Lebo prichádza asi tá najviac prekvapivá časť celého tohto nášho pátrania. Ukazuje sa totiž, že moderná veda v 21. storočí začína potvrdzovať presne tie myšlienky, ktoré sme práve vykopali z tých najstarších textov. Tie, ktoré boli staročia zabudnuté. Takže poprvé, to slávne učenie o neja alebo anatta, moderná psychológia dnes hovorí o niečom, čomu sa hovorí modularita mysle. To v podstate znamená, že v hlave nemáme jedného šéfa, ale skôr taký parlament plný rôznych hlasov, ktoré spolu súperia. A to je takmer presne to, čo opisoval Buddha. A potom je tu meditácia. Neuroveda zistila, že keď ľudia meditujú tým pôvodným spôsobom, tak sa v mozgu vypína sieť, ktorá je zodpovedná za neustále premýšľanie o sebe, za ten nekonečný príbeh ja, moje. A to opäť dokonale sedí na ten pôvodný model bdelej džhány, nie na ten neskorší model hlbokého tranzu. Tak fajn. Keď si všetky tieto naše archeologické nálezy poskladáme dokopy, aký obraz tej pôvodnej darmy sa nám teda ukazuje? Ten rozdiel je naozaj obrovský. Na jednej strane máme pôvodnú prax. Meditácia bola vedomá a radostná, nie nejaký nedostupný trans. Všímavosť bola aktívny strážca, nie pasívny pozorovateľ. Učenie bolo pragmatickým nástrojom pre myseľ tu a teraz, nie zložitou metafyzickou teóriou o 3 životoch. A komunita? Tá bola o duchovnej rovnosti, nie o inštitucionálnej podriadenosti žien. A toto je podľa mňa ten hlavný záver. Tá dharma, ktorú odhaľujú tie najstaršie texty, to nie je nejaké dogmatické náboženstvo plné pravidiel. Je to skôr neuveriteľne sofistikovaný, praktický a hlavne prístupný manuál na prácu s našou vlastnou myslou. A čo je na tom fascinujúce, je to, ako dokonale je v súlade s tým, čo objavuje moderná veda. A to nás všetkých privádza k jednej poslednej otázke na zamyslenie. Čo všetko sa zmení, keď sa na dharmu prestaneme pozerať ako na dogmu, ale začneme ju vnímať ako priamy návod na pochopenie našej vlastnej mysle. Možno sa potom tá cesta, ktorú Buddha ukázal pred 2500 rokmi, stane zrazu oveľa jasnejšou a prístupnejšou pre každého.